Pamätáte si na zimné olympijské hry vo Vancouveri v roku 2010? V dnešnom videu uvidíte všetky zápasy Slovenska, ale aj malé zaváhanie, ktoré nás stálo medailu. Náš prvý zápas nedopadol však najlepšie, prehrali sme s Českom 3-1, avšak podali sme fantastický výkon a bola to iba základná skupina, takže to až tak nevadilo. Druhý zápas dopadol o dosť lepšie a pravdepodobne si ho väčšina z vás pamätá. Bol to zápas s Ruskom a vyhrali sme ho 2-1 po samostatných nájazdoch. Samostatný nájazd Pavola Demitru si určite všetci pamätáte, pretože to je jeden z najlegendárnejších gólov Slovenska. Tretí zápas a zároveň aj posledný zápas Slovenska v skupine s Lotyšskom o postup dopadol pre nás veľmi dobre. Nedostali sme ani jeden gól a Lotyšom sme ich zvládli nastrieľať až 6. V tejto základnej skupine sme celkovo získali 5 bodov a umiestnili sa na 3. mieste. Prvý v tabuľke rovno postúpil do štvrťfinále, čo bolo v našej skupine Rusko. My sme si účasť ešte museli vybojovať v 8-finále, a to s Norskom. Aj keď sa vám môže zdať Norsko ako papierovo o dosť slabší súper, vtedy nám dali poriadne zabrať. Vyhrali sme iba tesne o jeden jediný gól a vďaka tomu sme postúpili do štvrťfinále. Potom prišlo štvrťfinále. Slovensku sa do tohto roku 2010 zatiaľ nepodarilo žiadne štvrťfinále vyhrať a takisto náš súper bolo Švédsko, čo bol celkom favorit turnaja, a tak v tomto zápase sme určite boli pod tlakom. Takisto ako v zápase s Norskom sme sa ako prví ujali vedenia a už v polke zápasu sme vyhrávali 2-0. Avšak Švédi nám nechceli tak ľahko prenechať semifinále a ani sme sa nenazdali a 6 minút na to, ako sme strelili druhý gól, už bolo vyrovnané. No nič nebolo stratené, pretože na konci tejto druhej tretiny sme znova začali viesť o gól a v polke tretej tretiny sme k tomu pridali ešte jeden a Slovensko malo opäť náskok o 2 góly. Aj napriek tomu, že sa Švédsku ešte do konca zápasu podarilo znížiť na 4-3 výhru, si odnieslo Slovensko a tak sme historicky prvýkrát postúpili do semifinále na zimných olympijských hrách a bolo len na našich hráčoch, či prepíšu dejiny. Semifinále bolo proti Kanade. Kanada, ako iste viete, je celkovo považovaná za najlepšiu krajinu v hokeji na svete a tak ak Slovensko chcelo prepísať dejiny, muselo sa najskôr prebojovať cez Kanadu. Tento zápas však Slovensku vôbec nevychádzal podľa predstáv. Už prvú tretinu sme prehrávali o 2 góly a najhoršie na tom bolo to, že pri 2-0 sa Kanada nezastavila a na konci druhej tretiny k tomu prihodila ešte tretí gól a tak sme išli do tretej tretiny so stavom 0-3. Potom prišla tá očakávaná tretia tretina. Slovensko muselo dať 3 góly, aby sme si aspoň vynútili predĺženie. No ale nevyzeralo to tak. Až nakoniec 8 minút do konca zápasu sa nám podarilo vystreliť prvý gól. Potom o 3 minúty, keď už do konca zápasu zostávalo necelých 5 minút, sa nám podarilo streliť kontaktný gól a Kanada už si svojim postupom nebola taká istá a tak začali barikádovať bránu. Bola to šanca za šancou na slovenskej strane, ale šťastie na našej strane nebolo a tak sa nám nepodarilo preraziť kanadskú bariéru a aj napriek obrovskej aktivite na konci sme nezvládli vyrovnať a semifinále sme prehrali 2-3. Aj napriek nevydarenému semifinále všetka nádej nebola ešte stratená. Mali sme ešte šancu vyhrať bronz. Avšak hrali sme s Fínskom, čo tiež nebol najľahší súper. Takisto ako semifinále aj súboj o bronz sme nezačali najlepšie. Avšak gólovú stratu 1-0 sme ľahko zvrátili a v presnej polke zápasu bolo vyrovnané 1-1. Dlho to však 1-1 nebolo, pretože o pár minút sme sa prvýkrát v zápase dostali do vedenia 2-1.
Dokonca sa Slovensku podarilo ešte pred koncom druhej tretiny vystreliť tretí gól a tak sme v tretej tretine mali náskok 3-1. Pripomínalo to naše semifinále s Kanadou, len teraz sme to boli my v tej výhodnejšej pozícii. No ako sa to dalo čakať, Fíni boli pripravení zápas otočiť. Už v 5. minúte znížili na 3-2 a o 2 minúty už bolo vyrovnané. To, čo sa nám nepodarilo proti Kanade, Fíni zvládli proti nám, vyrovnali prehrávajúci zápas. No ale tu sa Fíni nezastavili. O ďalšie 2 minúty strelili tretí gól a zrazu boli vo vedení a to neubehla ani polka tretej tretiny. Takže Slovensko znova muselo posledné minúty tlačiť a veriť, že si vybojujeme predĺženie. No tento zápas dopadol ešte horšie ako ten s Kanadou. Nie len, že sa nám nepodarilo streliť vyrovnávajúci gól, ešte si Fíni spečatili svoje víťazstvo gólom do prázdnej brány a tak vyhrali zápas o bronz 5-3 a Slovensku sa nepodarilo prepísať dejiny. Tieto zimné olympijské hry sa považujú ako jedno z najväčších nešťastí slovenského hokeja, pretože aj napriek tomu obrovskému zápalu a bojovnosti sme nezvládli vybojovať medailu. Avšak v roku 2022 sme toto olympijské prekliatie prerušili a doniesli domov zaslúženú medailu, ale to je už na iné video. Ak sa vám toto páčilo, budem rád za odber, alebo ak si pozriete ostatné moje videá. Ak by ste ma chceli peňažne podporiť a dostať výhody ako napríklad vlastnú tému na video, môžete si kúpiť členstvo, veľmi mi to pomôže, ale budem rád, ak aj len dáte odber. Ďakujem.